Pápež rímsky na dekrete písomne sa mu vyjadril jednému i druhému, že má slúžiť gréckokatolíkom, nie rímskokatolíkom. Rímskokatolíci majú svojich biskupov. Zásadne nepozerám televízor a nepočúvam ani rádio, lebo už posledné roky, lebo oni nás zahlcavajú problémami, oni mňa zahlcavajú problémami, ktoré nie sú moje. A tým pádom mám čistejšiu myseľ. A keď niečo potrebujem, nejakú informáciu, tak si ju nájdem na internete. No a práve dnešný deň by som sa chcel zamyslieť nad tým, že čo ma napadá, aká myšlienka ma napadá, keď počujem, že gréckokatolícky biskup Milan Chautur alebo arcibiskup Ján Babiak, že slúžili rímskokatolícku omšu. Tak keď také niečo počujem, po prípade na internete nájdem, tak ma napadne taká myšlienka, že teraz prepáčte za moje vyjadrenie, lebo to je myšlienka, o ktorú hovorím nahlas. Že tá pre koho si to slúžil? To tú rímokatolickú omšu si pre koho slúžil? Lebo každý biskup je menovaný papežom rímskym a dostáva menovací dekret. A v tom menovacom dekrete pápežskej bule je napísané, čo má robiť. No a vladyka Milan Chautur vo svojej bule má napísané, že sa má starať o veriacich kresťanov byzantského obradu. A to isté má napísané vo svojej bule aj arcibiskup Ján Babiak. On nemá v svojej bule ani jeden, ani druhý napísané, že sa má starať o rímskokatolických veriacich. Lebo rímskokatolíci majú svojich vlastných biskupov menovaných tým istým pápežom rímskym. To znamená, že dekret hovorí, čo má robiť daný biskup. No a preto moja otázka podľa mňa je oprávnená. Keď vladyka Milan Chautur ako gréckokatolícky biskup alebo arcibiskup Ján Babiak ako gréckokatolícky arcibiskup slúži rímskokatolícku omšu, pre koho túto rímskokatolícku omšu slúži? Pre rímskokatolíkov určite nie, pretože nemá na to poverovací dekret od pápeža rímskeho. No a pre gréckokatolíkov prečo slúži rímskokatolícku omšu? To je v tom predchádzajúcom filme o tom, že latinizácia dnes je a veľmi silná grékokatolíkov, preťahovanie na latinský rímskokatolícky obraz. To som vtedy v tom filme Komaretusu som hovoril, že nejaký gréckokatolícky biskup neslúžil rímskokatolícku omšu ako hlavný celebrant. Ani Ján Hirka, ani vladyka Pavel Gojvič, ani vladyka Vasil Hopko, ktorí sú v nebi, tak ani jeden z nich, ani predtým nejaký v dejinách gréckokatolícky biskup neslúžil rímskokatolícku omšu. To sa robí len dnes. No a dekret hovorí jasne, že to nemajú robiť. Dekret od pápeža rímskeho. Že majú slúžiť pre kresťanov byzantského obradu, znamená pre gréckokatolíkov. Preto ten príbeh, čo som hovoril v tom predchádzajúcom filme o tom, o tej katolíckej Ružomberskej univerzite, čo tam jeden gréckokatolícky študent študoval 5 rokov, teraz on chodil každý deň na svätú omšu rímskokatolícku, lebo iná tam nebola, išiel na sväté primanie a sväté pričastie. A potom tam prišiel, to mi hovoril on osobne, ten gréckokatolícky študent, že prišiel tam vladyka Milan Chautur ako gréckokatolícky biskup košický, no a on sa tešil, ten gréckokatolícky študent, že jeho biskup prišiel a že konečne po dlhom čase aj v škole na univerzite bude mať gréckokatolícku službu Božiu. Na jeho nemilé prekvapenie a sklamanie, celoživotné sklamanie bolo, že vladyka Milan Chautur, ktorý tam prišiel, tak neslúžil gréckokatolícku liturgiu, ale rímskokatolícku omšu. Pre koho slúžil vladyka Milan Chautur rímskokatolícku omšu, napríklad v danom prípade
na Katolíckej univerzite v Ružomberku. Dekret hovorí, že má slúžiť grécko-katolíkom. I vladyka Milan Chaltur, i vladyka archiepiskop Ján Babiak. A možno majú nejaké tajné inštrukcie z Vatikánu, že majú slúžiť rímsko-katolícku omšu, že takto majú zlatinizovať grécko-katolíkov. Ale dostali túto inštrukciu od papeža rímskeho priamo? Ak ju nedostali priamo od papeža rímskeho, nemajú takéto tajné inštrukcie o latinizácii grécko-katolíkov počúvať. Pretože on na dekrete má podpísaného papeža rímskeho. A papež rímsky na dekrete písomne sa mu vyjadril jednému i druhému, že má slúžiť grécko-katolíkom, nie rímsko-katolíkom. Rímsko-katolíci majú svojich biskupov.